Takže zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Ubytoval som sa práve niekde úplne v džungli. Pozerajte, tu sú také chatky, to vám potom ukážem, tam v jednej z nich bývam, v podstate je tam iba posteľ a nič iné. Kozák tam vykúka. To je z ničoho nič, ak vykúkla, som aj nevedel, že to je koza. A tu je bar, nejaké Filipínečky sú tu. No a nemám tu sprchu, majú tu iba ten súd s vodou, ktorou sa oblievate. Ale majú tu niečo lepšie ako sprchu. A tam ja práve teraz idem. Food we're here. A žiadne kričanie, žiadne behanie, bombing, čiže skákanie, žiadna tvrdá hra, fajčenie, jedlo, diving, potápanie. Ideme dole a toto bude moja dnešná sprcha. Pozerajte. Som tu jediný Filipínec a nehal som tam veci. To sú vždy také stresy trochu, lebo to je potom prakticky koniec vlogovania na dlhší čas, ak mi niečo čas zmizne. Voda je brutálne studená, vyzerá to ako vybudované. No, som si mal niekde odložiť veci a trochu sa tu začať oplachovať. Je tu viacej takýchto bazénikov a rozmýšľam, ktoré si zvolím. Je to šmiklavé. Nie je to šmiklavé, to je dobré. Wow. A toto je dnešná moja vaňa, sprcha, tu sa idem sprchovať. Majú tu aj peknú sečku, ktorá bráni lístky, aby padala furt do toho. Vyzerá to jak prírodné, ale myslím, ale je to vybudované. A vlastne je nejaký sem potok a oni z toho vybudovali tu takúto vec. A vlastne vy sa kúpete v potoku. No. Wow. A v noci to tu aj pekne svieti. Takže kde sa idem okúpať? Asi tuto zhodím tričko a hodím sa do tohto, aby som mal najlepší výhľad z hora. Bohužiaľ zobral som si plavky takéto. Oni nevyzerajú zle, ale keď sa namokria, zamokria, tak mi je vidieť kladivo. A tie filipínske devy, no je ich tu veľa. Neviem, či ich všetky zvládnem potom. A idem sa prezlieť. Pozerajte, aký som spálený. Celý deň som bol na skútri. To je neuveriteľné. Filipínky si budú zo mňa robiť srandu. A to som bol namazaný krémom a dosť silný. Tak ideme si konečne oplachniť nohy. Varhany aj kladivo. Je to dosť studené ako. No a ukážem vám potom izbu. Izba stála 1400 pesos bez klímy. S klímou bola drahšia. Teraz to kladivo. OK. No, poďme sa oprieť. Dúfam, že nepôjde nejaká väčšia vlna, lebo skončím dole. Večera stala 75 pesos, či dokopy 1475 aj s večerou. Sme dosť odstrihnutí. V závere som sa tu už nevedel dostať s kutrom, taká cesta bola a našťastie išiel okolo idúci a pomohol mi to šoferovať. Akože asi by som to prešiel a bola by veľká šanca, že spadnem, tak som mu dal za to tip. A odšoferoval mi to. To vám ukážem potom neskôr. Takto sa tu vlastne sprchuje. Wow, táto spálená ruka, to je brutalita. Konečne, ale idem do hlbšieho, poďme dole, lebo tam je to hlbšie. Predsa len táto voda je iba po kolena. Kladivo musím scenzurovať. Tak poďme teda. Máte tu takéto schodíky? Človek by povedal, že sa to šmíka, ale nie. Je to dosť také protišmíklavé. Takže vrátiť dneska bolo 30-40 Korejcov. Viete sem prísť iba na kávu, ale viete tu aj prespať. To prespanie je úplne jednoduché, ale teda tá izba je úplne jednoduchá. Wow. Už by to mohlo byť hlbšie, tak poďme pozrieť. A je to naozaj hlbšie.
Zajtra ráno dúfam, že bude svietiť slnko. Nech sú tu ostré zábery. A tam dole by mala byť najhlbšia voda. Potené pazuchy sú konečne pod vodou. Už iba čakám na tie Filipínky, kedy prídu, len oni boli predo mňou, jak som prišiel, oni akurát vychádzali, čo je na škodu. No aby som sa rýchlo aj ja nejak poumývať a ísť tam hore. Nabehnúť nejakú interakciu, lebo však čo budem robiť celú noc? Môžem buď strihať vlog, alebo sú ešte iné možnosti. A tu máte schody, keď chcete ísť do tých najnižších, môžeme sa aj tam pozrieť. Tuto neviem, či sa dá zosunúť, zrejme áno. V zásade toto je moja sprcha, no. Nemám sa jak osprchovať dneska. Teda dá sa s tým súdom s vodou. Poďme okúsiť ďalšiu potočnú časť. 3-4 feet hlboké. 3-4 feet to je koľko meter? To by mal byť metrák. Máte tu aj stalaktity a stalagmity. A som ešte veľmi zvedavý, jak to bude vyzerať, keď to bude osvetlené umelým svietidlom. A jak to bude vyzerať, keď to bude osvetlené slnkom, ostrým slnkom, pretože zapadá okolo slnko. Ja som sem išiel v podstate celý deň, od nejakej 10. rána. Poďme vyskúšať ešte ten posledný bazén. Neviem, či tu môžem cikať, ale asi ne. Akože veľa to asi nebude vadiť, lebo to bude vytlačené von. A wow, toto už je úplne najhlbší bazén. Není to vôbec šmiklavé, človek by povedal, že to je brutálne šmiklavé, ale úplne protišmiklavý materiál, no. Dobrý nápad, len musia ešte tú cestu zrealizovať. A tu už musím plávať, teraz už plávem. Dámy a páni, po neviem koľko rokoch plávem. Takže toto máte v cene 1400 pesosového hotela. Ale tá izba, tu tiež by mohli trochu vylepšiť, ale v zásade nechýba mi tam veľa. No. Je to tu pekný ako, no. Máte tu aj záchranné koleso, lebo tu je to, ja nedočiahnem, proste nechcem si namočiť hlavu, ale nedočiahnem. Tu máme potok, ktorý bol asi prírodný niekedy a s oveľa väčším tokom vody, ale potom ho presmerovali sem do vybudovaného koryta. Teraz majú vlastne atrakciu zaujímavú. Takže mne sa tá atrakcia páči, len tá bezpečnosť vždy, no. Som tu sám, proste to, čokoľvek sa stane, skončí to slovo versus slovo a to je koniec, no. Ja som osprchovaný a ide sa poutierať a môžeme ísť rovno na večeru. Ďalšie kúpanie dáme, ešte tu bude tma a zasvietené svetla. Tak ideme na večeru. Môžete tu chodiť aj po týchto okrajoch. Naozaj to vôbec není šmiklavé. Tu je miestna hydina. Miestne KFC. Ale nemá, tuším, oko. Kámo, ona nemá oko. Asi sa bila s iným KFC. Tu je koza na krátkom motúsku. Wow. To celý čas si takto, kamoš? To je čudné, no. To musí byť takto, ináč by sa obesil. To je zvláštne. Čo, trénuje nohy, alebo čo? Nemôže ísť na 4, alebo by sa obesil. A poďme si pokazať izbu. Tam tie priestory sme si ukázali. Kuchyňa, stoly, stoličky. A tam sú 5 chatiek. Sú 3 chatky a bývam v tejto tu a iba 2 tam to sú tie presklenené, čo majú celú presklenenú stenu, tak tie sú z klímu, tieto sú bez klímy. Môžeme si pozrieť veci.
alebo že u nich sa to domýka opačným smerom. Laptopy sú tu, dobre. A toto je to moje kráľovstvo na dnešný večer. Za 1400 pesos. Vlastne máte tu krásnu posteľ a fén a okna. A máte tu dokonca aj dvere. Na výhľad na džunglu. Vyzerá to tak, že tu budem dnes jediný turista, ktorý tu bude spať. A pozerať sa na hento biele KFC na druhej strane. Takto vyzerá moja dnešná večera. Keď budem hladný, zrejme mám smolu, lebo sa nebudem mať odtiaľto moc jak dostať. Tu je tak strmý kopec, že potrebujem pomôcť s tým skútrom potom zajtra. A nič iné tu nie je otvorené. Takýmto spôsobom sú osvetlené nočné chatky. Tá posledná bola moja. A ešte som vám neukazoval toalety. Klasicky, samozrejme netreba veľa očakávať. Je tu to, čo nemám rád, kde je svetlo. V podstate diera v zemi, hej. A toto, s čím splachujete a s čím si asi prdel umývate. A čo je horšie, že ma preháňa. Samozrejme, presne na takomto mieste ma musí preháňať. Aby som si vychutnal ten špeciálny záchod 3-4 krát. Aha, dressing room, to sa môžete prezliecť. A toto to je v podstate taká váňa, kde sa môžete tiež akože okúpať, ale to si ukážeme zajtra počas svetla. Nám poďme si ešte ukázať, ako vyzerajú naša atrakcia v noci. Naša nočná atrakcia vyzerá takto. Musím dávať pozor, lebo sú tu všelijaké pavučiny lietajú po mne. Fuj, som preťal nejaké pavučiny. A popravde nechce sa mi tu teraz kúpať. Odkiaľ tu je toľko pavučín? Fuj, ja mám holé telo teraz. Mám iba gate, kalhoty. Krátke kalhoty. A nemám tričko. A cítim strašne veľa pavučích sietí na mojom tele. Toto je nočná atrakcia a tu už to mám pocit, že nesvieti skoro vôbec, okrem týchto svetel. Takže asi si nechám zájsť chuť na nočné kúpanie a necháme to na zajtra. 2 hodiny noci, to je moja chatka. Ja som dostal hlad. Som prišiel do tejto 24/7 reštiky. Ale je problém. Nikto tu nie je. Neviem, či si mám teraz zobrať jedlo. Koľko je tam ešte hodiny? Dobre? Nie je dobre. Jediný, kto tu je, pozerajte. Pochybujem, že mi uvarili nejaké jedlo, ako som jedol pred pár hodinami. Ale dal by som si čokolády nejaké. Počkaj, niekde som ich aj videl. Kde sú? Tam niekde som ich videl. Tam, to Cloud. A nemôžem si to len tak zobrať. Nikto tu není. Iba tento kocúr. Alebo mačiak. Alebo čo to je. Nemôžem tu niekomu vykradnúť bar. A bufet. Zobral som si 2 tyčinky odtiaľ, tak snad nebude prúser. Mňa okač sa zobudil. Poďme rýchlo, pretože ešte nás roztrhá. Ja ešte aj dlho prebudil, ak som sa tu sauna s týmto. Ok, stačilo, kamarát, poď spať ďalej. A ako som sa sem vlastne dostal, tak to vám púšťam aj s mňaukáčom práve teraz. Došlo mi palio, a tu slečna ma odviezla s nejakým susedom, asi kilometr.
A oni majú benzín, tak mi čapujú benzín. Pozrite, odtiaľ sme prišli tam z pláža, o chvíľu budeme na mieste, kam chceme prísť. Už asi iba 5 minút cesty, ale nebol som si istý, lebo tu kopci sú tu a mal som jednu paličku. Mi to bude stačiť. Pozrite, banály doniesli. Tam je zase Wi-Fi stroje na internet. Takto si tu žijú. Dua kali litro puno naman siguro. Wow, tak idem teraz na miesto a tu je brutálne strmý kopec, aj tu bol a toto už neviem, či si trúfam. A bol tu chalan motorka, tak mi ide s tým pomôcť, lebo toto už ja nedám. Akože mohol by som to dať, ale je tam asi tak 30, 40, možno 50% šanca, že by som spadol a to sa mi nechce riskovať. Where are you from, sir? Czechoslovakia. Oh. Yeah. So You're only alone? yeah, my friends maybe come later. I don't know. They are somewhere You're around. staying here overnight? I would like to. You take care about the place? No? What do you mean? Do you work with that place? No. No? I'm just Neighbor. yeah. Okay. Kámo, mne sa tu ide ešte v týchto topánkach, ja mám úplne spotené nohy. Ale by som mal byť úplne tesne pred koncom, že... Jaho, kámo. To skoro som si vytkol členok. Proste sa šmykam v gume. Aha, aké to strme. Easy. Right. Very easy, eh? You can ride. Yeah? I will Oh. You experienced. go on. To ride. Oh, you want to take me? Okay, perfect. Thank you. Appreciate it. Is this rental? Yeah. From Cebu. No, Bantayan. Oh, so how long have you been here? In Cebu? Yeah. No, Ano ko na nasumpo. Do you mean that the rocks will hit the bottom? no. A tam aj chcem prespať, ako malo by to byť pekné miesto. Ja už mám aj chytený trochu ten spodok. Toto není na skúter, to je skôr na motorku, ale on to dal. Kámo, mne sa brutálne ťažko v tomto. Teraz keby odišiel s tým skútrom. Ešte naprd mám fakt toto pán v gume a úplne mokro tam. Príchod bol zaujímavý však. No, je tu nový deň, nové ráno. V podstate už nie je ráno, 11:30. Ja sa neviem prebrať. Potrebujem odtiaľ to vypadnúť, lebo ja keď láhneme, budem spať do večera. Tu sa ideme prebrať a dostal som veľmi dôležitú informáciu od Filipínca za mňou. Dneska prichádza o pár hodín Super Typhoon, kámo. To je... wow. Tu sú jak tie hurikány v USA, tak tu sú tajfóny a dneska má byť dokonca Super Typhoon. Neviem, no. Ale... Ideme sa osviežiť konečne, teda nie že osviežiť, prebrať a do sprchy. To je studené, kámo, ale je to jediná možnosť. Je to jediná možnosť. 3. Nechce sa mi to veľmi robiť. 3, 2, 1. Neviem, či to bude v dnešnom alebo zajtrajšom vlogu, ale pôjdeme sa pozrieť na Super Typhoon. Zlúčime sa tu s týmto prostredím a ideme ďalej. Tento pes pil. No a toto je spôsob, akým sa tu idú umývať tesáky. A respektíve tu sa ľudia umývajú. No a ja si potrebujem umyť zuby. Že asi tu si ich vyplachne. Pes odtiaľ pije, kámo.
To naše vodné terasy vyzerajú počas svetla, počas dňa. Divoká príroda, džungla, zvieratá tu vrčia, potok tiež husí. A my sa s týmto miestom lúčime. Ešte rozmýšľam, že sa vyhodím na túto húpaciu sieť na chvíľu. Budem pozerať na tieto vodné terasy, ale zase nemáme čas. Ideme ďalej. Opúšťame toto miesto. A dal som tuto jednému z nich 50 pesos za to, aby mi vyviezol motorku hore. Takže čaká ma 300 metrová chôdza, stúpanie cez skaliska, ktoré on dal na motorke. Ja to budem musieť s tým zapasiť pešo. A je tu krásna príroda, tak tu si tiež ukážeme po ceste. A chcel by som ísť čo najrýchlejšie k moru. A že ten super tajfún zrejme nás netrafí, ale stále je tam šanca. To informácie o super tajfúne už dostala aj Míša, tá Češka, ktorá bola na ostrove Bantajan, že všetci tam stresujú, zabedňujú veci a tak ďalej. Tak som teraz zvedavý, či bude super tajfún, alebo pôjdeme podľa plánu naše atrakcie. Všimajte, hore tam tie palmy. A toto je tá cesta, kámo, ktorú on dal na skutri. Ale toto ešte nie je to najzložitejšie. Hej. Zložitejšia pasáž je tu niekde. A tu sme si tuším ukazovali. A takto vyzeral z hora náš rezortíček. A som brutálne udýchaný po pár minútach. Ako oni môžu na skutroch dávať takéto veci? Na motorke easy, ale skuter má podvozok dosť nízko. Dúfam, že nebude rozbitý nejak moc. Už len taká malá informácia, že keby sa mi nepodarilo doručiť ten skúter, on už stačí. Tam, odkiaľ som si to prenajal, tak by som musel zaplatiť pokutu 530 €. Takže wow, ešte ty vole. Som objavil mravce. Bola taká línia mravcov. Všimáte, oni nie sú toho mravca veľkého, alebo on ide zárovno s nimi. Ja som zmetený. On ide zárovno s nimi, nechápem. Veľký mravec ide zárovno s nimi. A to ďalej je tuším ďalšie. Neviem, koľko ich tu je. Tu u nich žerú ten veľký, tu je ďalší veľký. A za ním ďalší veľký. Sú nejaké kráľovnavy, mala byť iba jedna. Wow, sa tu nesú také kanibalistické mravce, že im prejdú nejak do hlavy alebo niečo. A potom ich riadia. Nechápem, prečo tie veľké mravce idú zárovno s nimi. Hýbu nohami, takže to oni ich nenesú ako obeť. Človeče, asi patria tiež do kmeňa. To by mi mohol nejaký... Jak sa zaoberajú, jak sa volajú tí, čo sa tým zaoberajú? Biológ, alebo botan? Ne, botanik je príroda, ne? Odpovedať v komentáru, že čo to je. Fú, už asi iba 100 metrov ma čaká. Konečne som našiel môj skúter a pozrite, kto je na ňom. Osadník. Dúfam, že si mi ho okakal. Okakal si mi ho? Zatiaľ nie. Som na teba hrdý, kamarát. Ale už stačilo. Dole! Kokosové orechy, že by som si nejaký dal. Neukradli nás, nepredali na orgány. A samozrejme ja som hlava deráva a zavodol som si dole plavky, ktoré som si sušil na lavičke. Tie pekné zelenúčke, ale už sa mi tam nechce vracať, tak ich tam nehávam. A my štartujeme a ideme touto džunglou naprieč. Mala by nás teraz čakať asi taká polhodinová cesta k moru. Všimajte, tu je taká menšia lúka. A ináč v týchto miestach na Filipinách, ak hľadáte nejakú party, tak hľadajte fiesta. Fiesta, keď je, tak to sú okolo dedinské party a prídu všetci z okolia a môžete si tam nájsť dievča alebo koho len chcete a mala by tam byť zábava. Mne sa doteraz na tú fiestu už nepodarilo ísť, ale plánujem na ňu ísť, takže dáme ju aj do vlogov. Pokračujeme ďalej touto už konečne krásnou cestou.
lost in a